Som spisovateľ. Podľa mňa si hovno. Spisovateľ šokovaný touto novou myšlienkou niekoľko minút stojí a spadne mŕtvy. Odnášajú ho. Pronin povedal, som spisovateľ, Irina Mazerová povedala, ale podľa mňa ste. Pronin povedal, som spisovateľ, Irina Mazerová povedala, ale podľa mňa ste. Pronin povedal, máte. Veľmi pekné pančuchy. Irina Mazerová povedala, páčia sa vám moje pančuchy? Pronin povedal, o áno, veľmi. A siahol na ne rukou. Irina sa opýtala, ale prečo sa vám páčia moje pančuchy? Pronin povedal, sú také hladké. A vidíte, aké sú dlhé, povedala Irina. Pronin povedal, och, áno, áno. Ale toto sa už končia, povedala Irina. Ďalej je už holá noha. Och, to je noha, povedal Pronin. Mám veľmi silné nohy, povedala Irina. A som veľmi široká v bokoch. Ukážte, povedal Pronin. To nejde, povedala Irina. Nemám nohavičky. Pronin pred ňou padol na kolená. Irina sa opýtala, ale prečo ste si kľakli? Pronin jej poboskal nohu kúsok nad pančuchou a povedal, preto to. Ale prečo mi dvíhate sukňu ešte vyššie? Veď som vám povedala, že nemám havičky. Ale Pronin jej aj tak nadvihol sukňu a povedal, to nič. To nič. A ako to myslíte, že to nič, povedala Irina. V tom niekto zaklopal na dvere. Irina si rýchlo spustila sukňu a Pronin vstal zo zeme a pristúpil k oknu. Irina otvorila dvere a do izby vstúpil človek. V čiernom plášti a vo vysokých čižmách. Za ním vošli dvaja vojaci nižších hodností s puškami v rukách a za nimi vošiel domovník. Vojaci sa postavili k dverám, človek v čiernom kabáte pristúpil k Irine Mazerovej a opýtal sa, ako sa voláte. Mazerová? A vy? Človek v čiernom kabáte sa obrátil k Proninovi. Pronin povedal, volám sa Pronin. Máte zbraň? Spýtal sa človek v čiernom plášti. Nie, povedal Pronin. Sadnite si sem, povedal človek v čiernom plášti a ukázal Proninovi na stoličku. Pronin si sadol. A vy? Človek v čiernom kabáte sa obrátil k Irine Mazerovej. Si oblečte kabát, pôjdete s nami. Ale prečo? Spýtala sa Irina. Človek v čiernom plášti neodpovedal. Musím sa preobliecť, povedala Irina. Nie, povedal človek v čiernom plášti. Musím si dať ešte niečo na seba, povedala Irina. Nie, povedal človek v čiernom plášti. Irina si mlčky obliekla kožuštek. S Bohom, povedala Proninovi. Aj Pronin vstal, zvesil z vešiaka svoj kabát a klobúk, postavil sa a povedal, som pripravený. Ideme, povedal človek v čiernom plášti. Vojaci a domovník zabuchotali podrážkami. Všetci vyšli do chodby.
Človek v čiernom kabáte zamkol dvere Irininej izby a zapečatil ich 2 červeno-hnedými pečaťami. Som spisovateľ. Podľa mňa som hovno.